Tak už som na starom váhu, priatelia. Vonku máme -1 stupeň. Takto krásne to tu vyzerá. Akurát začína vychádzať slnko. A ideme do nej. Už je dobrá výživná. Že vidím to dneska na nejaké 3-4 minútky. Nech dostane telo možnosť dobrej a kvalitnej regenerácie. Naozaj je dobrá už. Jaj, toto bude paradička. A ideme do nej. Parádna. Priatelia, hore prúdom, dolu prúdom. Nejaké 3-4 minútky dáme. A potom sa vám ešte ozvem. Začína posnežievať, tak to je paradička dneska. Dneska už je to o otužovaní. A nezabudni, máš slobodnú vôľu, vypni telku, zapni rozum. Čau.